Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Šimečka zrazu miluje Slovensko znie to, ako keby prírodné bohatstvo Slovenska bolo vo vlastníctve progresívneho Slovenska. Lebo oni tvrdia, že si ho nedáme. To vyplýva zo statusu Michala Šimečku na sociálnej sieti. Napísal aj, k tomu ho berie. A ten titulok. V úvode statusu sa Michal Šimečka priam rozplýva vo vyznaní ku krásnemu Slovensku. Národné parky sú niečo, na čo je drvivá časť Slovákov a Sloveniek naozaj hrdá. Slovenská príroda a láska k nej je jedna z mála vecí, ktoré nás spájajú, nech máme akokoľvek rozdielne názory v iných témach. Ale nebol by to Šimečka, ak by. A je tu Šimečkov útok na národniarov. Veď denne musí byť aspoň jeden, nie. Naše prírodné dedičstvo paradoxne najviac ohrozujú tí, ktorí sa prvý budú búchať do hrude ako najväčší národniari ničia čo im príde pod ruku a keď sa im niekto postaví, útočia, vyhrážajú sa a zastrašujú. Málo čo je pritom vlasteneckejšie ako ochrana a starostlivosť o našu krásnu krajinu. Ublížený sa vraj nedá. My sa však nenecháme odradiť a budeme vytrvalo pokračovať v slušnej, ale tvrdej opozičnej práci. Petíciou, protestami aj všetkými možnosťami v parlamente. Avizuje ďalší svinčík vo verejnom priestore voca na teraz progresívneho Slovenska.